staroba. Jedného dňa ostane váš telefón úplne tichý. Budete túžiť po zazvonení, aby nebol hluchý. Už sa v ňom však neozve vašich rodičov hlas, ale chcete ich počuť na druhom konci a vrátiť čas. Jedného dňa si budeme priať ešte pár krátkych dní, ktoré boli o radách, slovách lásky, čo nám plnili sny. Len tak sedieť po ich boku, zdieľať chvíle láskavé, smiať príhodám i vtipoch, čo nikdy neboli bolavé. Jedného dňa už vedeli, že ich anjeli povedú preč, že zanechajú hrozné ticho prázdne a všetko utíchne. To ticho bude hlasnejšie, až vtedy stratíme úplne reč. Keď jedného dňa známy zvuk ich hlasov zanikne. Jedného dňa z domu, v ktorom nás úsmevom vítali, ktorý vždy bol plný ich teplom, láskou a kávy šálkou, už sú však izby celkom prázdne, kde sme radi spávali, že príjemné objatie domova bude len smutnou spomienkou. Jedného dňa zostanú len spomienky stále krehké, prehrajú sa v srdci, čo prinesú útechu i chvíle pekné. Čas je neúprosný a nikdy sa pre nikoho nezastaví, a keď ten deň prázdny príde, útecha sa nedostaví. Prázdnota tú priepasť, ktorú v srdciach zanechajú, tešovania v najtemnejších nociach slová nezahrejú. Žiadne činy v ozvenách vašej mysle to nenaplňa, a žiadna láska nikdy tú skutočnú rodinu nenahradia. Jedného dňa už vedeli, že ich anjeli povedú preč, že zanechajú hrozné ticho prázdne a všetko utíchne. To ticho bude hlasnejšie, až vtedy stratíme úplne reč. Keď jedného dňa známy zvuk ich hlasov, pokiaľ sú, majte k nim blízko, vážte si okamih každý, pretože jedného dňa zostanú len spomienky, a to navždy. Budete si priať, aby ste ich ešte tých krátnych dní pár u seba mali a nezanikol. Je to pre vás najdrahší Boží dar. Pokiaľ sú, majte k nim blízko, vážte si okamih každý, pretože jedného dňa zostanú len spomienky, a to navždy. Budete si priať, aby ste ich ešte tých krátnych dní pár u seba mali a nezanikol tento pre vás najdrahší Boží dar.